Sveto Malachovský bude hviezdiť v komediálnom seriáli našej televízie s názvom Uhorčík. No neuspokojil sa iba s jednou úlohou. Zahrá si ich viac. Grof Šomlóni. Koho iného by sme si v tejto úlohe dokázali lepšie predstaviť ako Sveťa Malachovského? Veľmi ma teší pán Grof. Tak áno, nech sa páči. Prečo práve takáto úloha možno? To je skôr otázka teda nahraného, ale zase ja myslím, že istý taký nejaký presah vlastne aj z vášho formátu z pána Lakovského je tu, lebo je tu taký ten náznak maďarského jazyka. Ach, ja nešťastná zemepán. Všetko ma obabrali. René Štúr napísal scenár ako šity na Sveťa, ale úloha Grófa nie je Sveťovou jedinou úlohou v tomto komediálnom seriáli. Tak som už bol kočiš, už som bol gejdoši, taký, čo oblieka tú družinu. A takže je to také pestré pre mňa a príjemne strávené leto. Uhorčík je ľahkou paródiou na vyčíňanie Jánošikovej družiny. História sa ale mieša s veľmi aktuálnou realitou. A práve tu sa našiel aj Sveťo, a to hneď v niekoľkých postavách. Áno, konkrétne to boli doteraz 3, alebo 4-3, tuším. Tak ale vieš, to je viac honoráru. Hej. Sveťo nemá problém zahrať si viac úloh, no mne sa najviac páči práve Grof Šomlóni a jeho outfit. Tieto panočky už majú niečo to za sebou a hlavne držia, lebo chodíme po teréne v nich, takže ono toto v podstate nie sú veľmi terénne topánky, ale je to také, akože je to štýlové naozaj, je to, sedí to presne k tej dobe. Išiel by si takto, čo ja viem, na kávu do mesta? Pred 200 rokmi možno áno, smelo, teraz neviem. Erika Barkolová, Televízia JOJ.